No, ideme ďalej. Strana 87. To je vlastne pánsky peeling. To by som chcela poukázať iba tak stručne teraz na Sabinovej. Nemáš mi skúšaný, hej, tento. Ktoré sú teraz za špeciálnou cenu s 50% zľavou. A on je akože, ja som ho osobne neskúšala, aj môj muž ho používa, ja. Takže som mu ho zobrala z kúpeľni, on má vlastne sprcháči. A tak sľúbil mi, že každý druhý deň ho ide používať, takže to je už pokrok pri ňom, keď raz za týždeň ho občas použila, už každý druhý deň sa snaží. A takže keď sa umie, tak si vlastne natria, má to úplne jemné čiastočky, hovoril mi, že nič strašné. A že keď si umie vlastne tú tvár, takže cíti, že aká ostane hladká, hevka. A keď príde za mnou, tak no maminka, teraz ty dá mi do rúk všetko ostatné, takže to bude potom na vás, áno. Ten očný krém sérum a tým alebo nočný krém, áno, že ja proste mu to dokončujem. Alebo ja to viem lepšie a on samozrejme by to urobil tak, že by si naniesol krém, všetko by si takto v rukách rozstrel, hej, a nič by nemohol na tvári. Krém očný a ideš. A on má ešte ten porast, čiže potrebuje viacej tých pumpiček samozrejme, hej, lebo to strašne to bere. To bere, ale vždy mal vlastne také, ako keby také mapy červené, ak to majú aj vaši chlapi, tak to mal vlastne na tom strnisku, to som uvidela, aj také suché miesta a teraz nič takého nevidím, takže to určite pomáha. Ja som robila aj pánom testy pleti a tam tá citlivosť pleti aj tým holením, tam veľmi vzniká to podráženie a presne to sa dá vieť a veľmi to pomohlo. Ja viem, ja som ho aj skúšala teda na pánoch, aj na mojom priateľovi a je taký, má čiernu farbu, je tam to čierne uhlie, takže je tam ešte vidieť, že babu, takže som sa same zaujímavé veci, no, takže dokonča, super. Ten nočný krém, on má tiež to čierne uhlie a vlastne kofeín, čiže prakticky on krúhy a vačky tiež strebe tomu chlapovi, hej, nedonútim ho, aby si to ráno vlastne robil, ale aspoň večer, že si to urobí, tak to je pokrok a má dvojičku, takže sa teším, keď od 10 rokov budem vidieť dvojičku a neho stáť a budú vyzerať úplne inak a to som si istá 100%, takže ak chcete mať mladia sa vedľa seba, tak určite na to sa. A dvojičku, hľadať si dvojičky, aby ste mali čím porovnať. Ja som ináč skúšala tento peeling a naozaj on je taký jemnučký. Nanesiete si to vlastne na pleť, ale on je taký chladivý, čiže tí muži, keď to vyskúšajú, tak vlastne oni majú taký chladivý. A také ochladenie asi. A zase jedného chlapa som tiež raz diagnostikovala a on si zobral aj gel k tomu, náš normálny novej gel. A každý deň to používal a dvakrát za týždeň si len dával tento peeling. A stretli ho baby nejaké známe po ulici a hovorili mu, že vyzerá super, lebo on už mal tak, že priečné vrásky. Ja som vám vtedy aj točila o tom video, že proste som bola z toho nadšená, že ako vyzeral, lebo som si ho pamätala predtým a ešte aj s našimi wellness vitamínmi vyzeral super. Wow,